Ahoj kráska! Toto video je pre tých, ktorým sa podarilo našu hodvábnu obličku alebo akýkoľvek hodvábny doplnok vyprať na viac stupňov alebo s pridaním a vyváže. Možno, že sa ti stalo, že ti manžel alebo ty si vyprala obličku na 60 stupňoch. Čo sa môže s tou obličkou stať? Na viac ako 60 stupňov sa hodváb zmenší. Toto bola niekedy veľká oblička, avšak už je trošku menšia. Keďže je hodváb prírodné vlákno, stane sa s ním podobné niečo ako s vlnou. Máš sveter vo veľkosti XL, vypereš ho na vyšších stupňoch a zrazu máš detskú veľkosť tohto svetra. Presne toto sa stáva aj s hodvábnou obliečkou. On sa pri vysokých teplotách sfrkáva a zmenšuje. Môže sa stať, že sa ti zmenší iba z jednej strany, alebo sa celkovo celá oblička zmenší. Prvá pomoc na toto je nechať ho vyschnúť a žehlením už suchý hodváb sa snažiť ako keby tak trošku roztiahnuť. Nikdy to nepôjde do reálnej veľkosti, v akej bola táto oblička, keď si ju zakúpila, avšak vieš tam trošku pomôcť. Ďalšia vec, čo sa môže stať, že si túto obličku dala oprať, avšak si náhodou tam naliala aj aviváž a možno aj trošku viac aviváže. Tá hodvábna obliečka, toto stále ukazujem, túto testovaciu hodvábnu obliečku, je takáto matná vďaka aviváži. Vidíte ten lesk a vidíte toto? Aké to je matné? Ono sa to ešte trošku leskne, lebo tej aviváži tam nebolo veľa, avšak aviváž obalí celé to vlákno takou tekutinou, ktorá spôsobí to, že to bude matné. A je veľmi ťažké dostať tú aviváž z tej hodvábnej obliečky. Táto hodvábna obliečka už bola aj vyžehlaná a stále je taká nie veľmi pekná. Takže nikdy nedávaj aviváž do prania a nikdy to nepere na viac ako 30 stupňoch. Ešte čo sa môže stať, že ty si tú obliečku oprala tak, ako vždy ju pereš, avšak si ju zavesila na štipce. Teraz sa tá hodvábna obliečka natiahla, proste zdeformovala svoj tvar a je to také zvláštne čudo. A taktiež pomôže, keď ju necháš vyschnúť. Ak si to všimneš ešte počas sušenia, tak ju len prosím prevez tak, aby bola vodorovne. A keď ju už budeš žehliť, tak sa snaž tie strany tej hodvábnej obliečky vyrovnať. Mali sme tu aj otázku, že čo ak tam ostanú krémy na tej hodvábnej obliečke. Vyskúšaj dať trošku bieleho octu. Nie je veľa. Nemusíš tam vylieť pol litra bieleho octu. Stačí asi trošku v poháriku bieleho, nie farebného, pretože žltý ocot nemusí, ale môže ti tam zanechať nejaké škvrny. Biely ocot do prania. Ten ocot napomôže k tomu, aby sa obliečka krásne leskla a ďalšia vec pomôže vyprať tie mastné flaky. A ak by si mala akékoľvek iné otázky, kľudne nám napíš do komentára alebo na našu e-mailovú adresu. Alebo ak si sa s niečím stretla a máš nejaké tipy a triky, ako vyčistiť hodvábnu obliečku, kľudne nám napíš a podeľ sa s nami o ne. Veľmi radi to vyskúšame aj my na našich hodvábnych obliečkách.